Takže vítame vás z Los Angeles. No ako ti to nejde? Tornádo, ty kokos, čo je? Mla? Melón. To tu horí furt, alebo čo? Nie, ale ja neviem, prečo je to takto zadýmené. Čo je to horí? Ty vole, to som ešte v živote nevidela, hej, toto. Prečo to tu vyzerá jak Maroku? Maroku. Bejoč! Išli sme akurát na Santa Moniku a kokos vôbec nechápem, čo sa to tu deje. Pozrite. Dávam vám intro. Počujete namiesto mňa. Nebudem ju prerušovať. Ale to čo je? No, tak prosím pekne, toto je džunglum, ktorý je absolútne normálny v oblastiach pobrežia Kalifornie. Vyskytuje sa hlavne v máji a v júni. S našim šťastím sme to vychytali v marci, ale domáci nám povedali, že sa to prejavuje čoraz častejšie. Tento fenomén je spôsobený teplotnou inverziou, áno, odborné slovíčko som použil, kedy sa vlastne chladný oceán vyparuje vďaka vysokým teplotám a tvorí sa takáto hmla. Čiže toto pobrežné mesto je ovplyvnené týmto typickým meteorologickým javom. A tu som ho nahovorila, aby išiel na tú tyčku sa zavesiť. No ideme na to. 15 seconds. Poď po štigliny. Ne, srandujem. 30 seconds. Dobre, dobre. Už iba minútu. No musí tam vydržať, inak bude vysťahovaný. Inak pôjde domov pešo, hej? Ani do lietadla nepôjde. Chceme tie hračky. Good. Toto si natoč, toto. Ej, čo vyhral, Domov som síce pešo nešiel, ale mám na čom pracovať. Hopa, ešte som vám nepredstavil túto mladú pani. Je to moja najlepšia kamarátka, mentor v jednom. Áno, každý si myslí, že sme spolu, ale pravda je úplne iná. Nemám súrodenca, ale ak by som si mal niekoho vybrať za staršiu sestru, bola by to určite ona. Učí ma a motivuje ma, aby som točil videá a ja si to nesmierne vážim, že mám niekoho takého, kto verí vo mňa možno ešte viac než ja sám. Čiže jej patrí jedno veľké ďakujem. Obaja máme rodinu v Amerike, preto sme sem išli. Ale obaja máme podobný príbeh, kde rodina ako si zabudla, že existujeme. Čiže takto nejako by som to asi zhrnul. Ponaučenie z toho vyplýva, rodina nie je vždy to, do čoho sa narodíme, ale to, čo si počas života vytvoríme s tými správnymi ľuďmi. To je skoro jak ja. No poďme, Frido. No? Povedz mi, že páči sa ti veľké, alebo nie. Čo? Nepáči sa ti ani jedno. Kúpiš mi? Páči sa ti alebo nie. Vyber to. Žiadne sa ti nepáčia? Ne. Dobre, vybral si. Čo? Nachádzame sa pri legendárnom skateparku. Aha. 40? No. Ja tak budem vyzerať. Čo by si začal? Táto bunda sa mi páči. Tá je pekná, že? Brutálna. Som vyhral. Hej, počúvaj. No? Táto pre teba je brutálna. To keby vidíme skôr. 85? Ty vole, to sa mi ľúbi. Víš, kam patrí? Zlatá. Ty kokos, narobí sa na jednom bicykli. Aj toto je pekné, aj toto, hello. Si kúpime do Trnavy. Skoro ma zepálil. Hey, we're going to the Santa Monica Pier. Can you take us? Like 30-40 bucks, whatever. 30-40? 30's fine. Oh, really? Last time we paid 20. With you, the same. Yeah. I guess I could do that for you. Thank you. Podaš mu zdravia. Prečo? I want to ride with y'all. It's okay here, sir. Kujduš, toto je niečo pre teba. Možno ti to donesem, keď budeš poslúchať. Som nevedela. To je novinka. A keby teraz dám... Že spiatočku. Daj spiatočku. No, daj.
Pani šoferka. Strašná zima. Vychytali asi najkrajšie počasie na Santa Monica a na Venice Beach. Wow! Počkaj, Kockotavé, nekockotavé, túto kávu si veľmi dobre zapamätajte. Navštívili sme Tesla Store a mali sme možnosť na skúšobnú jazdu zadarmo a tento mladý pán, ktorý šoferoval, tak bol veľmi odvážny a ani nás neupozornil, ani nič nepovedal, iba zapol nejaký high beast mode v tomto Cybertrucku a ukázal nám z 0 na 100 v garáži, čo nedopadlo podľa mojich očakávaní veľmi dobre, pretože tá káva sa na mňa celá vyliala. Celú cestu som bol ticho a nič som nehovoril. Hola chicas, vítame vás z Long Beach. Je to Long Beach, že? Dlhá pláž. Včera sme boli na pikniku pod Hollywood Sign a na prechádzke Walk of the Fame, kde sú tie všetky známe hviezdy, ale to asi každý videl v každom vlogu z Los Angeles. Ale dám vám nejakých pár zaujímavostí ohľadom Hollywood Sign. On tam pôvodne nemal byť že vraj navždy. Pôvodne to bol iba nejaká reklama na pozemky, že Hollywoodland, a až potom neskôr ho skrátili a stal sa vlastne ikonickým nápisom Hollywoodu. Takže takto tam je doteraz. Každé písmeno je veľké ako štvorposchodová budova a zaplatili ho vlastne celé celebrity. No a Walk of the Fame, nachádza sa tam približne 2700 hviezd a každý jeden herec alebo každá jedna postavička si to musela zaplatiť príjemných $75,000 za jednu. To je pre mňa auto, aj pre Danka, pre tohoto a toto je pre maminu. Monster truck. Spýtaj Ahoj! Ahojte. Môže si spýtať. Can I ask you? What is the price for... I like... Ukáž to.